slnko nechým světí a oči a vlavy na moji velu se těší na nedělu. Slíčko je na mostaj, loží a línám čelí kraj. Miška ráno skoro stala, domčeku si upratla. Dnes je Miške do zpěvu, čeká milou návštěvu. Ďakujeme vám, že ste si pre nás prichystali taký pekný program. A ja by som chcel poďakovať všetkým členom Hnutia Nová väčšina. Rád by som medzi nami privítal aj pani Žitňanskú, poslankyňu Národnej rady, podpredsedničku Hnutia Nová väčšina. No a my sme si pre vás prichystali pár darčekov, keďže detičky by mali byť naša budúcnosť, mali by nás v budúcnosti zastupovať a zdieľať naše názory, aby ste boli dobre prichystaní do budúceho života, tak sme vám trošku pomohli a pár darčekov sme vám priniesli. Aby ste naša budúcnosť a je strašne dôležité, aby ste boli vzdelaní a zdraví. A na to vzdelanie vám určite aj s pomocou pani učiteľiek pomôžu tieto počítače, pretože sa ukazuje, že naozaj tam v tých počítačoch sa dá nájsť strašne veľa zaujímavých informácií a dá sa naučiť veľa nových vecí. A zase tie jablčka sú o tých vitamínoch, o ktorých ste sa určite učili aj s pani učiteľkami, aké je dôležité najmä v tomto období pápať ovocie, zeleninu, aby sme boli zdraví, aby sme vládali nielen sa učiť, ale aj hrať. Takže vám želám dobrú chuť a veľa pekných zážitkov aj v tých počítačoch a verím, že teda s pani učiteľkami to úplne, že bravúrne všetko zvládnete, lebo vidím, že pani učiteľky sú úplne úžasné, takže môžete byť aj radi, že máte také pani učiteľky. Že je to tu o láske a o tom, že sa tu dieťa dobre cíti, ale aby napredovalo, aby mohlo využívať tú techniku v edukačnom vzdelávaní, pretože veľmi oceníme každého jedného človeka, ktorý nám pomôže, pretože v tej škôlke sa tie financie veľmi malo dajú získať, čo sa týka aj projektov. Takže si vážime a sme radi, že nielen my, ale veľa rodičov aj v minulosti sú takí spontánni, že nám pomôžu. Televízory, tiež počítače, ozaj záclony do škôl, že ozaj sa snažia v rámci svojich možností a schopností pomôcť a preto by som im chcela touto cestou tiež veľmi poďakovať. Píčkami listy, jeden jedný, druhý župy, tretí zostal čistý. Pani Antoška, vy ste boli iniciátorom finančnej zbierky. Čo vás k tomu viedlo? Viedlo nás k tomu to, že vlastne, jak som povedal už predtým, deti sú naša budúcnosť a treba im pomáhať v tom vzdelávaní. No a keďže viem, že tejto materskej škôlke, no a nie len tejto, chýbajú nejaké finančné prostriedky a aj elektronické prostriedky pre výučbu, tak sme sa rozhodli vlastne v okrese Galanta, že pomôžeme tejto škôlke. No a oslovil som členov, ktorí sú v našom hnutí. Nikto nezapochyboval, hneď sme sa dali do akcie, začala sa zbierka, no a za finančnú hotovosť, ktorú sme vyzbierali, sme deťom kúpili už spomenuté darčeky, no a aj nejaké to ovocie sa prinieslo, cukrovinky, no a verím tomu, že im to pomôže a budú sa veľmi dobre vzdelávať aj pomocou toho. Čo je to úžasné, že sa najedú stále ľudia, ktorí sú ochotní a zo svojich peňazí vlastne pomáhať, hoci ide o takú ušlachtilú vec, ako je vzdelávanie a školstvo. A to si myslím, že by mala byť priorita štátu,
a nemala by to byť nutnosť zo strany či už rodičov alebo sponzorov vlastne prispievať do toho systému. Vzdelanie musí byť prioritou štátu, deti sú našou budúcnosťou. A akým teda si to vláda neuvedomí, tak asi nezostane nič iné, len aby sa takíto dobrí ľudia našli a zasponzorovali nevyhnutné pomôcky, alebo nábytok, alebo ja neviem ešte čo všetko jednotlivým škôlkam a školám. Ja mám o rok staršieho chlapca, ako pán vlastne Antoška, ale môj chlapec je už školák, prvák. A v podstate s tým, že sme mali posledné 2-3 roky skúsenosť so škôlkou, síce v Trnave, ale viem, že je to veľmi ťažké a jednoducho chcel som pomôcť ďalším deťom, keďže niečo podobné sme robili aj my v Trnave, tak si myslím, že je to tu využiteľné naozaj na správnom mieste, pretože tie deti to potrebovali. Pani zástupkyňa, pred chvíľočkou ste prijali dar pre vašu materskú škôlku, tak aké máte pocity z toho všetkého? No máme z toho veľmi dobrý pocit a tešíme sa, že sú ľudia, ktorí majú srdiečko na pravom mieste a záleží im na tom, v akom prostredí sa vzdeláva ich dieťa, že sa zaujímajú o to, čo sa v škôlke učia a prispievajú nám takýmito krásnymi darmi. Touto cestou by som sa chcela poďakovať všetkým rodičom, nielen týmto darcom, ktorí nám pomohli či v minulosti, alebo v tomto roku. Čia darčeky, čo ste dostali? Áno. A vieš doma pracovať na počítači? Da, piem. Tešíte sa z tých darov, čo ste teraz dostali? Mhm. Áno. A viete používať doma tablet? Áno. Ty vieš pracovať na počítači? Mhm. Ideš aj túto v škôlke? Áno. Aj ty budeš? Áno. Peťko, a tebe sa páčia darčeky, čo ste dostali? Áno. A ako doma pracuješ na počítači? Hrají sa nejaké hry napríklad? Áno. A farbičky sa ti páčia? Áno. Ďakujem.